Priatelia, pozdravujem vás krátko po tom, čo sme na vláde schválili programové vyhlásenie vlády s podtitulom Aby sa na Slovensku lepšie a pokojnejšie žilo. Pevne verím, že toto spoločne skonštatujeme v roku 2027, ale vy ako občania to pocitíte už čoskoro počas našej vlády. Spoločne s každým ministrom a na čele s predsedom vlády sme si vyhrnuli rukávy už od prvého dňa nášho nástupu. Ako sme vám slúbili, strana Smer Slovenská sociálna demokracia si slovenské poľnohospodárstvo a potravinárstvo zobrala za svoje. Ako je o mne známe, slovenskí poľnohospodári a domáci prvovýrobcovia sú na prvom mieste môjho rezortu. Aj týmto dokumentom sa prihlasujeme a zaväzujeme k tomu, že podporíme bezpečnosť a cenovú dostupnosť potravín. Spravíme všetky kroky, aby sa na Slovensku oplatilo pestovať, chovať a vyrábať potraviny. Aby boli naši farmári a spracovatelia konkurencieschopní, aby štát dokázal v čase krízy včas zasiahnuť a pomôcť. Samozrejme, vládny dokument zahŕňa aj podporu rozvoja vidieka. Jednotlivé body a kroky agrorezortu vám postupne predstavím. Teraz už vládny dokument putuje na schválenie do parlamentu. Som rád, že našu víziu podporili aj koaliční partneri. Pekný deň, priatelia.